Koniec Spider-Mana Brand New Day zanechal hneď niekoľko nezodpovedaných otázok. Čo znamená potitulková scéna? Pôjde Spider-Man na inú planétu? Presne na tieto otázky si dnes odpovieme. Rozoberieme si koniec Brand New Day, vysvetlíme si jeho hlavné posolstvo a samozrejme, detailne sa pozrieme aj na potitulkovú scénu. Najprv si stručne zhrňme príbeh. Štvrtý Spider-Man sleduje Petera Parkera po udalostiach No Way Home. Po kúzle doktora Strangea si už nikto nepamätá, kto Peter vlastne je. Ostal úplne sám a naplno sa venuje ochrane New Yorku ako Spider-Man. Bez akýchkoľvek blízkych vzťahov. To sa však zmení vo chvíli, keď sa objaví zlá mutantka Jean Grey. Zistí všetko o Peterovej minulosti a začne ohrozovať jeho bývalých priateľov Neda a MJ. Peter tak musí nájsť spôsob, ako ju zastaviť a zároveň ochrániť ľudí, ktorí si už ani nepamätajú, kým pri nich kedysi bol. Toľko k samotnému príbehu. Teraz sa poďme pozrieť na záver filmu. Veľkým prekvapením bolo odhalenie, že Jean Grey nikdy nebola vlastne tou zlou. V skutočnosti túžila len po pomste voči organizácii Damage Control, ktorá uniesla a počas vedeckých experimentov pripravila o život jej sestru. Jean sa ju snažila zachrániť, ale zlyhala. Po zásahu Spidermana však skončí uväznená práve v zariadení Damage Control. Tam je mučená a využívaná na ďalšie experimenty, aby získali prístup k jej schopnostiam. Lenže všetko sa pokazí a Jean sa naplno uvoľňa jej sily. Stovky ľudí zamrznú a ocitnú sa v ohrožení života. V rozhodujúcej chvíli sa opäť objaví Spider-Man, ktorý sa ju pokúsi zachrániť pred vlastnou temnotou. Dovolí Jean vstúpiť do svojej mysle, kde si obaja uvedomia, že si sú oveľa podobnejší, než si mysleli. Sú tu dvaja osamelí ľudia, ktorí prišli o jedinú rodinu, akú kedy mali. Jean pochopí Peterovú bolesť zo straty tety May a práve tento moment ich navždy spojí. Nakoniec sa Jean vzdá svoje pomsty a utečie. Spider-Man prežije záverečný súboj a film sa končí pozitívne. Peter sa opäť stáva hrdinom New Yorku a znovu sa stretáva so svojimi starými priateľmi. Poďme teraz k jednej z najdôležitejších otázok. Spomenuli si Peterovi priatelia konečne na ňoho? Najprv sa pozrieme na MJ. Prečítala si Peterov list, takže už vie, kto je Peter Parker. Vie, že spolu kedysi chodili a pozná všetky dôležité udalosti. Sú to však iba informácie, ktoré si prečítala na papieri. Nepamätá si, že ich sama prežila po Peterovom boku a preto sa do ňoho znovu nezamilovala. Nestala sa teda opäť jeho priateľkou. Dá sa povedať, že táto MJ už nie je tou istou osobou, akou bola pred kúzlom doktora Strangea. Štvrtý Spider-Man preto končí tým, že sa z nich stávajú priatelia a ich vzťah akoby začínal úplne odznova. Na spoločnú minulosť si zatiaľ nespomína, no je veľmi pravdepodobné, že sa jej spomienky v budúcnosti vrátia. Úplne iný prípad je Ned. V závere filmu sa Peterovi podarí prebudiť jeho spomienky pomocou ich podania ruky, ktoré mali ako najlepší priatelia a ktoré sme videli aj v predchádzajúcich filmoch. Práve tento moment znovu aktivuje Nedové spomienky. Ned sa usmeje a s radosťou vysloví Peterovo meno. Na rozdiel od MJ si Ned skutočne spomenul na všetko, čo spolu s Peterom prežil. A toto je dosť dôležité. Ned nepotreboval žiadny list, ktorý by mu ich minulosť len opísal. Stačilo jediné podanie ruky, ktoré v ňom prebudilo skutočné emócie a zlomilo Strangeovo kúzlo. Film nám tým jasne naznačuje, že v ďalšom pokračovaní bude Ned opäť Peterovým verným najlepším priateľom. Poďme sa pozrieť na potitulkovú scénu. Tá nám ukazuje Nedovú sledovaciu aplikáciu. Na začiatku vidíme, že sa Spider-Man stále nachádza v New Yorku a všetko vyzerá úplne normálne. Zrazu sa však jeho poľa začne vzdialovať od mesta. Následne opustí Zem a nakoniec zmizne hlboko vo vesmíre na neznámom mieste. Obraz následne zčierne a objaví sa nápis Spider-Man sa vráti. Zaujímavé je, že správa nespomína žiadny konkrétny film. Najprv si musíme uvedomiť, že Nedov radar je v tejto scéne iba symbolický. Jeho aplikácia nemá technológiu na sledovanie Spider-Mana mimo planéty Zem. Ide len o filmový spôsob, ktorým nám režisér naznačuje, že Peter čoskoro opustí našu planétu. Najviac pravdepodobné je vysvetlenie v podobe multivesmírnej udalosti, ktorá ho vytrhne z jeho sveta. Najbližším filmom, ktorý by to mohol spôsobiť, je samozrejme Doomsday. V tomto príbehu sa Doktor Doom pokúsi zničiť jednotlivé reality a vytvoriť nový svet podľa vlastných predstav, zatiaľ čo Avengers a ostatní hrdinovia sa mu v tom budú snažiť zabrániť. Ak spojíme tieto informácie s podtitulkovou scénou, môžeme dospieť k zaujímavej teórii. Je možné, že hrdinovia v Avengers Doomsday nakoniec zlyhajú a Doktor Doom zvíťazí. Mnohí fanúšikovia totiž špekulujú, že film sa skončí reštartom reality a vznikom nového sveta známeho ako Battleworld,
ktorému bude Doom vládnuť. V takom prípade by Spider-Man skutočne opustil svoju pôvodnú realitu a ocitol by sa v úplne novom svete. Nedov radar by tak mohol byť nenápadným spoilerom na udalosti, ktoré nás len čakajú. Najpravdepodobnejšie vysvetlenie je, že Spider-Mana uvidíme až vo filme Avengers Secret Wars, ktorý je naplánovaný na budúci rok a priamo nadviaže na udalosti Doomsday. Dá sa predpokladať, že Doomsday sa skončí víťazstvom doktora Dooma, zatiaľ čo Secret Wars ukážu, ako ho hrdinovia porazia a pokúsia sa všetko napraviť. Marvel by tak zopakoval rovnakú formulu, akú použil pri filmoch Avengers Infinity War a Endgame. Najprv víťazstvo záporáka, potom veľký návrat hrdinov. Existuje však ešte jedna zaujímavá možnosť. Čo ak radar v podtitulkovej scéne nesleduje Spider-Mana Toma Hollanda, ale Spider-Mana z inej reality? Ako už vieme, podľa veľa líkov by sa mal vo filme Avengers Doomsday objaviť aj Spider-Man Tobeyho Maguirea, ktorý bude bojovať po boku ďalších hrdinov z iných vesmírov. Ak je to pravda, podtitulková scéna by mohla naznačovať práve jeho príchod. Možno tak aplikácia nezachytila Petera Parkera z nášho sveta, ale Spider-Mana z inej dimenzie, ktorého čoskoro uvidíme v MCU. Samozrejme, zatiaľ je to len teória. Než video ukončíme, poďme si ešte rozobrať hlavné posolstvo filmu. Spider-Man Nový deň je v prvom rade príbehom o osamelosti a o tom, ako dokáže človeka zničiť. Peter Parker a Jean Grey sú ľudia s výnimočnými schopnosťami, ktorí prišli o jedinú rodinu, akú kedy mali. Peter sa rozhodol svoju stratu premeniť na motiváciu stať sa ešte lepším hrdinom, zatiaľ čo Jean sa nechala pohltiť túžbou po pomste. Napriek tomu, že Peter robil správne rozhodnutia, osamelosť a strata blízkych ho postupne ničili aj po psychickej stránke. Jeho schopnosti, ktoré sa občas vymýkali kontrole, boli odrazom jeho vnútorného utrpenia. Ako sa príbeh vyvíja, Peter si uvedomí, že jeho priatelia nikdy neboli jeho slabosťou, ale práve naopak. Boli jeho najväčšou silou. Preto sa na konci filmu prestane pred nimi skrývať a znovu s nimi nadviaže priateľstvo. Rovnakú lekciu odovzdá aj Jean Grey. Tá pochopí, že ju celý čas neničila len stráta sestry, ale aj samota. Peter jej vráti vieru v dobro a ukáže jej, že nie každý na svete je nepriateľ. Každý z nás potrebuje vo svojom živote ľudí, ktorí nás podržia a vytiahnu z temnoty. Pre Jean a Punishera bol tým človekom Peter a Peter napokon zistil, že aj on potrebuje svojich priateľov viac, než si bol ochotný priznať.